Kedy vyhľadať lekára, keď človeka trápi dyspepsia? Čiže dyspepsia ako nejaké poruchy trávenia v zmysle povedzme pálenia alebo bolesti v hornej časti brucha, nevoľnosti, pocitov skorej sítosti, pocity plynatosti. Trápia veľké množstvo ľudí a k lekárovi by ich to malo priviesť, ak tie ťažkosti trvajú dlhšie povedzme ako 3-4 týždne a nereagujú na nejakú našu vlastnú úpravu stravy, zlepšenie životného štýlu a nejaké bežné voľné predajné lieky ako povedzme probiotika a podobne. Takže vtedy by sme už mali určite k lekárovi zájsť. Aké sú najčastejšie príčiny tohto ochorenia? Najčastejšie príčiny, keďže ide o tráviace poruchy, sú určite nezdravý životný štýl. To znamená nezdravá strava, nedostatok spánku, nedostatočný pitný režim, požívanie alkoholu, fajčenie. To nás veľmi často bude viesť k tráviacim ťažkostiam, ale samozrejme aj chronický stres a dlhodobá záťaž organizmu. Aké sú možno také 3 rady, ktoré by ste dali človeku, ktorý práve má takéto problémy s trávením? Určite by som poradila zmeniť stravovací režim a podľa medicínskych štúdií ako najideálnejšia vychádza tzv. Stredomorská strava. Čiže kto má rád také taliansko-grécke špecialisty s množstvom olivového oleja, zdravých tukov, rýb, dostatku vlákniny, ovocia, zeleniny, tak to je úplne ideálne. Popri tom samozrejme dodržiavanie pitného režimu s obmedzením sladkých nápojov, alkoholu a určitý spôsob, ja tomu hovorím, dostatku času na obed a vychutnávania stravy. Čiže to jedlo musíme mať aj radi a nájsť si na ňo trošičku času. A úplne najdôležitejšia rada, nájsť si vlastný spôsob, lebo na to určite nie je všeobecná rada, ako odbúrať chronický stres, ktorému sme neustále všetci vystavení.